Toto sa z mass médií nedozviete. Najhoršie klimatické udalosti za 2 dní. Rakúsko. Tyrolsko zasiahla silná búrka, ktorú sprevádzalo veľké krupobytie, silný dážď a nárazový vietor. Francúzsko. Paríž zasiahla búrka s vetrom s nárazmi do 112 km za hodinu, čo spôsobilo značné škody. Južné regióny Francúzska zasiahla búrka so silným krupobytím a nárazovým vetrom. Taliansko. Silné krupobytie, ktoré spôsobilo škody v poľnohospodárstve, zasiahlo niekoľko provincií krajiny. Pakistan. Rávalpindi a Islamabad zasiahli silné dažde, ktoré spôsobili záplavy. India. 2 ľudia zahynuli a viac ako tucet je nezvestných po tom, čo silné dažde viedli k bleskovým záplavám v Himachal Pradeši. USA. Okresom Pinellas County na Floride sa prehnalo tornádo, ktoré zasiahlo mesta Largo a Pinellas Park. V meste Grand Island v štáte Nebraska vyvolal silný dážď bleskové záplavy. Mexiko. Silné dažde v Ciudad Juárez spôsobili záplavy. Severnú časť mesta Chilpancingo zasiahol silný lejak, ktorý spôsobil bleskové záplavy. Čile. Po nočných dažďoch zasiahol malú obec Guatacondo v regióne Tarapaca silný bahenný prúd, ktorý si vyžiadal 250 životov. V púšti Atacama sa vyskytlo zriedkavé sneženie, ktoré postihlo oblasti Tarapaca, Antofagasta a Atacama. Južná Afrika. Kapské mesto zasiahli silné dažde, ktoré spôsobili lokálne záplavy. Nový Zéland. Silné dažde zasiahli aj regióny Nelson, Tasman a Marlborough, kde spôsobili rozsiahle záplavy.